A Maťo, je to teda tvoje. Super, ďakujem za úvodné slovo, Peťo. Ja som rád, že tu vidím kopec známych tvári a hlavne aj Tomáša Vobrubu, čo je priame zastúpenie checkpointu a to je náš technický guru, nie ja. Ja som skromnejší. Ďakujem teda. Poďme do toho. Nebudem strácať čas, začnem rovno šerovať obrazovku. A bude to taká zmiešaná prezentácia alebo zmiešanina, by som to tak nazval. Dobre. Poďme sa v prvom rade pobaviť o tom, čo je to small business. Small business sektor. Keď pôjdeme na stránku checkpointu, kde zoberieme si security gateway, kde sa hýbeme. Má tu checkpoint obrovské zariadenia, ktoré zvládajú obrovské gigabity až stovky gigabitov priepustnosti za neskutočné ceny. A potom pokračujeme pekne ďalej, ďalej, ďalej. A na spodku máme tieto small business zariadenia, kde sa hýbame v podstate tá rada tisícková, 1500 až 1600, respektíve 1800, kde tie priepustnosti pri maximálnej sekurite sa hýbu okolo 400 megabitov za sekundu. Čo je to tá maximálna priepustnosť? Veľa vendorov uvádza teoretické hodnoty. Checkpoint uvádza vždy hodnoty merané z reálneho prostredia, z reálnych merania z reálneho používania. Čiže keď tu píšu 400, tak to môže dosiahnuť aj viacej, ale pri tých 400 si môžete byť istí, že tá kapacita naozaj toho zariadenia alebo ten power performance bude dosahovať tento throughput a môžete kľudne spávať, že naozaj to máte nadimenzované dobre, nemusíte sa báť týchto white paperov. Tieto zariadenia tisíckové, čím sa líšia od týchto všetkých ostatných? Tak v podstate je to maličké zariadenie, keď to zoberieme doslova, že nie je to rajkové zariadenie, je to zariadenie na stôl, je to tiché, je to malé, má to jeden zdroj, je to vhodné do kancelárie, kde nie je osobitná serverovňa a postupne pridávame na veľkosti až pri 1800, 1600, 1800, ktoré sú montovateľné priamo do reku a majú ten štandardný rekový rozmer. 1600, 1600, 1800, hej. Majú štandardný rekový rozmer. Keď si pozriem ten datasheet, ako to vyzerá a čo to robí, tak naozaj je to jednoučková mašina a v podstate tento obrázok, keď to zväčším, tak vystihuje celú tú radu small business. Čiže je to maličký, nechcem to dehonestovať, že rutrik s Wi-Fi antenkami, ale je to naozaj použiteľné aj do naozaj kancelárií, kde môžem do toho pripojiť či už DSL linku, či už nejaké Eriečko, RE45, alebo mobilnú SIM kartu respektíve. A čo tým chcem povedať a čo tým sledujem, je hlavne to, že tieto zariadenia natívne podporujú až 32 internetových vstupov, ktoré môžu byť pripojené a dokážu robiť fault tolerance na úrovni internetového trafiku, čiže nejakým spôsobom ho balancovať. Aký je však zásadný rozdiel medzi small businessom a veľkými zariadeniami? Tie veľké zariadenia sú stavané na to, že bežia v klastri, je tam load balancing na úrovni klastra, všetky session sú redundantné, je to aktív, aktív klaster. Tieto malé zariadenia dokážu bežať jedine v aktív, pasív klastri. A čiže jedno je aktívne a druhé je standby, ale switch v tom klastri je bez výpadku, čiže všetky sessiony ostávajú otvorené, prenášajú sa, pokračujú ďalej aj to vrátane VPN-iek. Je tam ďalších zo pár rozdielov. V súčasnej verzii trebárs nová funkcionalita, ktorá je veľmi propagovaná poslednú dobu, je content sanitization. Znamená, že keď stiahujem nejaký súbor dokumentový, trebárs Excel, ktorý má embedded images naťahované z webu, alebo nejaké makrá, ktoré môžu urobiť niečo zlé, tak táto CDR funkcionalita pri veľkých zariadeniach ten kontent dosekne a doslova urobí ako keby fotku a pregeneruje ten súbor bez aktívneho kontentu. Toto je jediná funkcionalita, ktorú tieto malé zariadenia nemajú, ale majú aj sandboxing a trade emulation. Na to máme aj nejaké demo alebo ukážky nachystané, aj keď to nebude úplne ideálne, keďže zlyhali technické možnosti dneska. Dobre, čo sa týka samotného checkpointu,
asi všetci vieme, že checkpoint je enterprise security. To znamená, že security na najvyššej úrovni so všetkým, čo k tomu patrí, a nevynímajúc small business zariadenia. Tieto small business zariadenia majú rovnakú mieru security ako všetky ostatné veľké firewally, majú zo pár funkcií osekaných, ale nie na úkor security, podotýkam. A keďže všetko hovoríme o enterprise, tak aj tieto malé zariadenia spadajú do tej kategórii, kde vieme ich centrálne manažovať. A priori, keď sa nalogujem na samotný checkpoint, privítam ma nejaký home screen, je to jednoduchý web interface, na ktorý sa prihlásim, všetko robím cez webovú konzolu, nastavujem tam, ja neviem, trebárs policy, klasický stateful firewall, kto čo môže, kam môže, input, output. Veľmi pekné je trebárs v úrovni networku. Keď si pozriem, tak toto zariadenie je jedno z tých najmenších, má 8 portov. Ja sa môžem rozhodnúť, že či si chcem spraviť nejaký trunk na tých portov, nejaké bridge connection v prípade, že to chcem predsadiť niekde ešte pred iný firewall, alebo si jednoducho spravím switch a poviem si, že trebárs port 1 a port 4 budú v switchi a port 5 až 8 buduje ďalší switch. No a taktiež si môžem povedať, že ktorý bude OneLink, ktorý bude trebárs DMZ-ka sa používa najčastejšie ako VPN-ka, VPN-kové spojenie pre osobitné ISP-čko internetového providera. Čiže tie možnosti sú tam veľmi jednoduché. Čo chcem určite ukázať a povedať, je práve tie security dashboardy, security blady, kde celá security na úrovni networkovej komunikácie je zabalená do viacerých vrstiev. Na prvej vrstve robíme firewalling, kto môže, kam môže, ako môže. Potom rozoznávame aplikácie, ktorá aplikácia kam môže ísť, čo môže robiť. A následne pridelujeme, trebárs, keď to napojíme na Active Directory alebo LDAP source, tak môžeme tieto policy už smerovať nie na IPčky, ale na konkrétnych ľudí. Ale to nie je všetko. V rámci tej policy, jak ste videli v tú ukážku, tak môžem povedať, že konkrétny užívateľ môže ísť na niektoré stránky. Zóny pripojené z public internetu majú prístup tam a tam, čiže na úrovni zón. Potom na úrovni IPčiek a takisto na úrovni aplikácií. Keď hovoríme o tých aplikáciách, tak tam checkpoint rozoznáva vyše 300 tisíc v rámci kategorizácie stránok. Môžeme filtrovať content na, ja neviem, inappropriate content, môžeme riešiť typy stránok, business, economy, hacking, drugs a tak ďalej, healthcare. A potom na úrovni aplikácií, keď si zoberiem veľmi jednoduchý screen, kde zákazník používa OpenVPN. Mňa nebavilo riešiť s dodávateľmi, na akých portoch bude OpenVPN, tak ja som spravil úplne jednoduchú policy v rámci application controlu, kde povolujem, pardon, na zlý firewall som sa pripojil, zoberiem tú policy a kde na úrovni tej policy ja poviem, že iba aplikácia OpenVPN bude povolená v rámci Risk Application, že akceptujem, ani vôbec neriešim porty. Znamená, že tento ide trebárs na 443, tento ide na nejaké 1.1.6.8 a vôbec ma to nezaujíma. Ja si poviem v rámci Application Control, že OpenVPN na túto adresu je povolená a ďalej to nemusím riešiť. Takže nie je zaujímavé nikdy, na aký port idete, ale aká aplikácia tam ide. Mal som veľa takých prípadov v minulosti, kde zákazník trebárs mal povolenú defaultne 443 a nejakú 21. A zákazník sa rozhodol, že chce RDPčkom pristupovať na server, tak jednoducho pretunuloval RDPčko, zmenil port na 443 a bolo vyriešené. V prípade checkpointu to neplatí, kontroluje, čo v tom protokole na tom porte ide a to je jedno, aký to je port, ale ako náhle tam zistí, že to je RDP, tak to RDP nepustí, lebo je to rizikové v rámci prístupu, takže to sú advanced možnosti. V rámci samotného threat prevention
Takisto tie úrovne sú na viacerých stupňoch. Keď hovoríme, zoberme si nejaký príklad phishingu. Príde mail. V tom maili potrebujem urobiť technickú analýzu, či tam sú dekymy, demarky, SPF, či mi sedia. A potom poviem, že dobre, tento mail vyzerá legitímny. Následne sledujem, že odkiaľ prišiel, z akej domeny, akú má reputáciu tá domena a kam odkazuje, kde sú linky. Takže hovoríme o ďalšom stupni, kde je DNS reputácia. Potom pokračujeme ďalej. V tom maili, čo je napísané, kam ma smeruje, na aký link, či ten link je dynamický, akú má existenciu, či aký má čas, keď na neho kliknem, čo zastane, či sa nejaké Java applety loadujú. A tu už prichádzame zase do vyslovene toho malicious trafiku zisťovania. No a keď z toho, z tej stránky idem sťahovať, tak potom opäť ten sťahovaný formát, dokument podlieha ďalším spracovaniam typu thread emulation. Znamená, že urobím si sandboxing prostredie a toto sandboxing prostredie spustí ten súbor, uvidí, aké zmeny sú v registroch a tak ďalej, urobí technickú analýzu a na základe toho vyhodnotí, či je to známa alebo neznáma hrozba, respektíve neznáma hrozba, aktuálna alebo je to korektný file. A prečo hovorím o neznámych? Pretože známe hrozby sú už známe podľa signatúr, ale tie neznáme ešte len zisťujem, čiže nový súbor, ktorý som doteraz nevidel, nepoznám jeho hash a chcem vedieť, či je korektný alebo nie. Pustím ho do sandboxingu a zistím, čo ten súbor robí, či je bezpečný pre moju spoločnosť alebo nie. A na základe výsledku ho pustím. Samozrejme, ten sandboxing nie je úplne jednoduchý, pretože on trvá nejakú dobu. Trvá 2-3 minútky, dve minútky priemere, kým dostaneme výsledok. A ten výsledok mám nastavenie, kde môžem hovoriť o tom, či v tomto sandboxingu ten súbor pustím, kým nemám ten výsledok a všetky ostatné budú zablokované, alebo musí počkať počas procesingu na výsledok a thread emulation, hej. Čiže či musí počkať až na výsledok, až potom dokáže ten firewall uvoľniť tie súbory, ktoré sú sandboxingu. Takže tu je práve to nastavenie background a hold processing. Toto sú základné nastavenia. A aby som teda nehovoril už len o takýchto veciach, tak prejdeme aj na prezentáciu, lebo tam je kopec vecí, ktoré som zabudol spomenúť. A skúsim ju pustiť na full screen. Dúfam, že sa mi to v správnom móde ukáže. Samozrejme, že nie. Tak skúsime takto. Checkpointy, small business. Kde to celé začalo, tak hovoríme o phishingu, veľmi humorné scénky z nejakých rozprávočiek velice známych. Phishing, poboskaj ma, ja som princ. To je typický príklad takýchto mailov. Vyhrali ste, zdedili ste, treba zaplatiť, doručíme vám zasielku a tak ďalej. Prezliekame sa, skovávame svoju adresu, tvárime sa, že sme niekto iný, alebo snažíme sa iba nabúrať a zistiť, kto klikne, či už len zo zvedavosti. Keď pokračujeme ďalej, tak Checkpoint robil prieskumy, respektíve robí prieskumy a vydáva tzv. Quarter report. A v rámci Threat Cloudu si je možno pozrieť, aké sú útoky na internete, koľko ich je zaznamenaných. A my sme zistili, alebo chlapci v Checkpointe zistili, že najzraniteľnejšie sú vždy tie malé pobočky, ktoré nejdú cez centrálny firewall. Však predsa len snažíme sa nejakým spôsobom šetriť internetový trafik. Prečo by sme všetko súkali do jednej rúry, do centrály, keď ten internet je všade a môžu ísť napriamo na internet a spravíme si iba nejakú site-to-site VPN-ku alebo SD-WAN-u, kde budeme komunikovať len tie business data medzi pobočkou a centrálou alebo medzi pobočkami navzájom. A na tej pobočke buď tam je málo ľudí, stačí malý firewall. Takže 80% útokov je smerovaných práve na malé pobočky a cez tie sa dostávajú do podnikovej siete a aj na centrálu. Checkpoint sa to rozhodol zmeniť práve touto radou small business, kde small business je špecifický tým, že podporuje zero touch deployment a to znamená, že mám firewall, ktorý si zadefinujem na základe megadresy, spravím si tenanta, kde ho pridelím v centrálnom interfejsi
A ako náhle toto zariadenie sa ozvete na internete, získa si podľa megadresy z checkpointu sú licencie potrebné, či má alebo nemá, zistí, či patrí pre nejakého tenanta v rámci SMP cloudu, ktorý mu deployne policy. A keď si to chcete vyskúšať, máte takéto checkpointiky k dispozícii, tak bez problémov... som to zavral. Je Azure, ale checkpoint... Je tu tzv. Infinity portál, ktorý sústreďuje všetko, čo Checkpoint ponúka. A v rámci služieb je možné si vykliknúť práve tento SMP sektor, Spark Management, kde mám overview o všetkých firewalloch, ako fungujú, ako pracujú. Zbieram z nich logy, ale môžem si spraviť gateway plány. To znamená, že vytvorím si initial plán, kde kompletne nastavím všetko, čo potrebujem vedieť, čiže policy, firewall policy, access policy, application filtering a tak ďalej, proste ten štandard pobočkový. A následne, ako náhle pichnem toto zariadenie do internetu, ono sa konektne, rovno zistí, že patrí sem, k tomuto tenantovi podľa megadresy sparovanej a natiahne si tú svoju policy, firewallovú policy a doslova admin, okrem toho, že tam nastaví ISPčkové údaje základné, pokiaľ tam nie je DHCP, tak tým končí jeho robota a checkpoint je nastavený. A to platí aj vrátanie VPN-iek, site-to-site VPN-iek medzi jednotlivými komunitmi. Komunita je zadefinované v podstate, ktorý firewall sa má s ktorým, akým spôsobom rozprávať, či to bude mesh alebo star komunita. Takže toto všetko viem prednastaviť a ten checkpoint si z verejného internetu, z checkpoint stránky, z tohto portálu checkpoint.com natiahne svoje nastavenia a funguje v prevádzke behom pár minút. Takže toto je jeden spôsob, ako dokážem tie maličké Spark zariadenia ovládať. Druhý spôsob, keďže ten web interface nie je vždy pohodlný a ten, kto už videl checkpoint, má nainštalovanú veľkú konzolu, tak ocení zo pár výhod, napríklad škálovateľnosť v policy, vnorené policy, kde teda policy nie sú aplikované len z hora dole, ale sú tam ešte aj nejaké podstromy, odnože. Takže ak chcem využívať takúto funkcionalitu v rámci detailného reportovania a všetkých ostatných enterprise funkcionalit, tak môžem to pripojiť na existujúci checkpoint management server a videl som tu medzi hostiami aj zákazníkov, ktorí to majú a takisto hovoríme v cloudovom ponímaní o Smart One Cloud, kde keď si vykliknem takýto server, dám get started, dobre, vytvorím si tenanta, za chvíľu je deploynutý. Trvá to možno 2 minúty a vo výsledku môžem začať pripájať na security server, ktorý je centrálny management, ktorý má všetky možnosti enterprise firewallov, tak do neho pripojím tieto small business zariadenia a môžem ich manažovať priamo cez web a nemusím mať ani tú konzolu nainštalovanú. Mali sme veľa zákazníkov, ktorí sú Linux-based, čisto Linux-based. Checkpointová konzola sa inštaluje len na Windows, takže riešením je samozrejme tento Smart One Cloud, kde tú konzolu otvorí priamo vo webovom okne. No, ešte chvíľu to trvá. A po pripojení a spárovaní urobení Secure Internal Communication, čiže SIS kanál, čo je nič iné, iba TLS-kové spojenie s overovaním certifikátmi. A na základe tohto potom už priamo z netu manažujem cez IPsec tú konkrétnu gateway. Takže ak ste videli, deploynúť management server bola otázka naozaj asi tých 2 minút. A môžem rovno začať pridávať gateway, dám si pridať gateway. Napíšem jej nejaké meno, test, register a chvíľku vytvorí objekt. A získavam plnohodnotu alternatívu, ako náhle to prebehne, získavam plnohodnotu alternatívu tohto celého webového interfejsu, ktorý má tá gateway natívne v sebe a nepotrebuje sa konektovať nikde. Čiže prvá varianta je, beží to ako standalone device,
Druhá varianta, môžem to konektnúť na ten SMP Cloud, kde získava predkonfigurácie a môžem ich centrálne manažovať všetkých, kto kde je, vidím na mape, kde sú umiestnené. A tretia možnosť je to už tá posledná enterprise možnosť, kde cez natívnu konzolu manažujem všetky funkcionality. A keď dám Connect Gateway, tak mi rovno vypíše, že čo mám urobiť, na akom operačnom systéme, vyberiem si, či hovorím o Sparkoch, to sú tie embedded boxy, kde dám iba copy-paste a cez SSHčko na tej gateway iba pustím tento príkaz, alebo cez web interface, kde si pozriem, že cloud services, aktivujem ich configure, dám tam príkaz toho portálu a mám to centrálne manažované. Čiže toto je, to sú tri typy managementu týchto gateway. Skočím späť do prezentácie, hľadám, nájdem tú správnu. OK, zase to svapnem. Takže, dobre, ďalej. Cloud servisy, pripojenie, je to v podstate to, čo som spomínal. Na jednej strane ich pripájam do centrálneho management servera na SMS-ko, alebo budú manažované priamo cez to SMP-čko. A takýmto istým spôsobom môžem robiť aj cluster. Buď priamo z toho interfejsu bez použitia tretej strany SMS servera, alebo s použitím SMS servera, ktorý mi pridáva ďalšie funkcionality navyše. Keď hovoríme o footprintoch týchto zariadení, ako sa aktualizujú, v prípade, že to nie je cluster, tak sa aktualizujú úplne autonómne sami a robí sa full firmware upgrade, čo je okolo 120 mega. Beží to automaticky priamo z checkpointu, keď je odskúšaná verzia, ktorá sa dostane do produkcie, tak behom pár dní a možno týždňov sú postupne aktualizované všetky gateway automaticky. Ako náhle je to cluster, treba to robiť ručne cez firmware upgrade, ale je to jedno tlačítko doslova. Hej. Keď si pozriem tú gateway, jak vyzerá, môžem zavrieť, dám si device system operation, dám si check now, OK, mám ju up to date. A keby nebola up-to-date, tak dám iba, že pokračovať a tým pádom je automaticky updatenutá. Čiže toto je v podstate celý upgrade toho gatewayu alebo toho firewallu. Celkom jednoduché. Poďme sa pozrieť na Zero Touch Deployment, kde pokiaľ mám prednastavený ten profil, čo som ukazoval cez Infinity Portal, tak ako náhle sa pripojím do internetu, tak rovno nastavím si timezónu a rovno cez Geopolicy si nájde, kde zhruba je toto zariadenie umiestnené a v portáli môžem ich sledovať aj na mape a keď nie je niektoré červené, tak okamžite vidím, že v ktorej lokalite sa nachádza. Je to trošku nepraktické, keď ich máte všetky v Bratislave trebárs, ale dá sa to použiť, keď už sú rozmiestnené po Slovensku. Ako to vyzerá z pohľadu servera? Na user centri si vytvorím registráciu pre to zariadenie. To zariadenie sa pripojí do internetu, konektuje automaticky Zero Touch Checkpoint.com, kde sú prednastavené všetky zóny na tom zariadení, či už má Wi-Fi, alebo má viacero inbound, respektíve IPS-iek. A takisto ako má nastavený defaultný network design, čiže ak sú tam nejaké DMZ-ky, nejaká segmentácia, podporuje to mimochodom plnú segmentáciu siete, takže môžem si pripraviť VLANy rovno do toho dizajnu, že toto je štandard pobočkový, tak toto bude fungovať a zariadenie ide. Tieto všetky zariadenia od checkpointu všetky nevynímajúc small business gateway podporujú Shell, SSHčko, je to Linux. Na tom Linuxe sa dokážete prepnúť do expert modu, robiť si tam vlastné moduly a hlavne, čo dokážete, je skriptovať. Čiže ak mám nejaké neštandardné veci, ktoré chcem riešiť, ja neviem, personifikovať logon message v rámci checkpointu, v rámci stránok, kde mám identity awareness, keď tá gateway nevie, kto ste, tak bude od vás chcieť prihlásenie a toto prihlásenie môže byť brandované. Takže ako náhle máte takéto špeciálne požiadavky na skriptovanie, vytváranie objektov, vytváranie zón, pravidiel, tak dajú sa rovno riešiť skriptami aj na diaľku priamo
toho management servera. Tie obrázky tých gateway-ov, aby som tu small business triedu možno trošku upresnil, je to hlavne tá tisícková rada, tak najmenšie sú 1530, čo sú primárne určené do kancelárií. K tomu sú trošku výkonnejšie z Wi-Fi a ekvivalentom týchto dvoch Wi-Fi modelov je ešte R-kový model, jak by som to nazval, model určený do výrobných priestorov. Znamená, že je odolný voči otrasom, má zvýšenú odolnosť voči prehriatiu, vysokej teplote, prachu a tak ďalej. Čiže do výrobných hál je vhodný naozaj takýto, neviem si spomenúť na to správne slovo, industriálny model, aby som to tak povedal. A máme zo pár zákazníkov, ktorých používajú naozaj desiatky, možno až stovky týchto zariadení po svojich sieťach. No a potom pokračujú už tie väčšie, čo sa týka výkonu modely. A v tom cenníku, jak ste si všimli, boli ešte nejaké 3600 a 3800. Tie zariadenia sú výkonom na úrovni týchto dvoch, najmenších, ale už to nie je ten embedded systém, sú to zariadenia s plným Gaia operačným systémom, čiže všetko enterprise security. Pochopiteľne oni až toľko výkonu a rámky nemajú, aby zvládli všetko naraz pustené. A na to sú tieto malé stavané, že nestaráte sa o výkon, tam to je dimenzované naozaj podľa toho throughputu, ale tie 3600 je vlastne ten entry level, keď chcete vidieť aj ďalšie funkcionality, ktoré tam sú. A čo sa týka ďalších funkcionalít, tak vždy checkpoint uvádza throughput na troch miestach, respektíve tri typy. A hovoríme iba o Next Generation Firewalle, ktorý nerobí nič iné, iba IPS, Application Control a Stateful Firewall. A Stateful Firewall je, predpokladám, že všetci vedia, definujem iba jedným smerom a druhý smer je doplnený automaticky, pretože si drží sessiony otvorené a vie ich spárovať, kto kde kam ide. A keď idem z vnútorného portu, ja neviem, 60 tisíc na 80 a tá 80 ide ďalej a naspäť mi prichádza odpoveď, tak ten Stateful Firewall vie, kam to smerovať, že to smeruje na toho klienta, na ten port 60 tisíc, kde bolo inicializované spojenie, takže nemusím robiť in a out pre každý typ spojenia. Iné out pravidlo pre každý typ spojenia. Neplatí to pre natovanie ich naozaj treba urobiť, pretože natujeme nie len IP adresy, ale aj porty častokrát. Napríklad presmerujeme 443 na nejaký iný port, 3389, alebo niečo na úrovni centrálneho firewallu, keď mám jednu verejnú IPčku a potrebujem tam zavesiť viacej služieb. Ďalší typ licencie je NGTP. Next Generation Threat Prevention, kde nám pribúdajú ďalšie možnosti, ďalšie blady, ktoré dokáže robiť. V podstate to už zamerané na deep security, deep learning v rámci malveru, identifikovanie malveru. A keď hovoríme o tom deep learningu, viete, aký je rozdiel medzi klasickým machine learning a deep learning, alebo respektíve AI? Tak v podstate, ja by som to povedal na takom prirovnaní. Môj profesor matematiky na analýze vždy napísal nejaký strašidelný príklad na tabulu a povedal, že ako ho vyriešime. Všetci sme sa snažili matematickými vzorcami pokračovať, aby sme dospeli k riešeniu, kde sme sa zamotali a ten profesor použil metódu, ktorú som neznášal do dnešného dňa. Metóda pozriem a vidím. Sem si dopíšem virtuálnu nulu, imaginárnu jednotku, pripočítam, odpočítam, spolu je to nula, výsledok to nemení a zrazu dokážem krásne upraviť tie vzorce. A kým všetci sa trápili s obrovskými vzorcami, on to mal vyratané na tri riadky, metódou pozriem a vidím. Takže keď robíme matematickú analýzu, striktne máme definované, čo máme robiť, ako máme robiť. V prípade hľadania infekcie na tomto NGTX, Next Generation Threat Extraction and Emulation, znamená, že ten exáč spustíme, pozrieme, čo robí v registroch, akú networkovú komunikáciu robí, čo robí na disku a podľa toho vieme s matematickou presnosťou povedať, či je to vírus alebo nie. Keď hovoríme, to je tradičný machine learning, keď hovoríme o deep learningu, metóda pozriem a vidím, takže mám veľa vzoriek, na ktorých sa naučím. Ten profesor mal toho hodne viacej prerátaného ako ja, takže na základe jeho skúseností životných sa pozrel napríklad a videl výsledok viac menej. Nevedel, či je správny, ale s obrovskou istotou sa to dalo predpokladať. A jak sa hovorí, má to perie, škrieka to, má to dve nohy a krídla, asi to bude vták.
Takže toto isté robí deep learning, ktorý má vzorky a pozrie si hlavičky súborov, hlavičky komunikácie. Pri tradičnom machine learningu sa naučí a má dostatok vzoriek na to, aby vedel s štatistickou istotou povedať, či sa jedná o malicious file alebo nie. A na základe toho ten NGTX vyhodnocuje všetky veci ďaleko rýchlejšie a všetko je reportované naspäť do centrálneho Threat Cloudu, ktoré je srdce celého checkpointu, a na ňom sú napojené všetky zariadenia z rámca telemetrie, ktorá poskytuje tým zariadeniam informácie naspäť, ako to môžu spracovať, aby nemusel každý vyhodnocovať to isté, tak už má tie vzorky povedané. Čiže iným slovom, učí sa centrála, a ktorá rozdáva rozum všetkým svojim zariadeniam, či už sú to veľké alebo malé firewally. Čo je pekné na týchto malých firewalloch, bez akýchkoľvek deep znalostí o security si viete vyignorovať krásny report. Ja to ukážem napriamo, kde si pozriem logy, konkrétne monitoring, čo mám aktuálne, čo sa deje na tom prostredí. Mám tu nejaký maličký trafik generovaný, je to maličká pobočka. Hneď mi tu udre do očí, že nejaké infektované zariadenie bolo nájdené. To znamená, že vykonávalo komunikáciu znútra siete von, alebo tam prešiel nejaký vírus. A potom tu mám základné z tých vrstiev, čo som spomínal, typy, na ktoré ma upozorňuje. Takže 59 antibotov znamená, že komunikácia znútra von na CNC-čkové servere, čo je veľmi také nebezpečné, by som povedal, to by každý jeden case z toho mal byť preverený. Antivírus, dobre, niečo bolo zachytené, nedostalo sa do firmy, bolo to malicious file na základe či už signatúr zachytený alebo známeho nejakého správania Trojana a tak ďalej. Čo sa týka IPS incidentov, tu sme na tom trošku horšie, ako vidím, že tá IPčka je asi príliš expozovaná do sveta a hodne teda je cielená. A vidím v rámci toho malého trafiku, čo sa deje na tom firewalle, takže Threat Emulation naozaj našiel dva súbory, ktoré boli stiahnuté, alebo teda 5 súborov, ktoré boli stiahnuté. Z tých dva mali reálnu hrozbu, že za ich antivírus nezachytil, ale až na základe Threat Emulation bola vyhodnotená tá hrozba. Ja som si pokúšal robiť sa demo na checkpointe. Checkpointovom žiaľ to zlyhalo, takže som to musel skúšať reálne. Našiel som si nejaké stránky, treba z Palo Alto, kde môžem sťahovať tieto súbory kvázi zavírené. A tam som, tak som sa dopracoval k tým číslam, ale veľmi obdobne to má aj samotný checkpoint, kde na stránke cpcheck.me, ktorú si môžete úplne teraz hneď pustiť, si poviete, že chcete otestovať firewall, súhlasím s tým, dám check security a behom pár sekúnd, keď funguje, tak behom pár sekúnd, vám vyhodí report, že čo zvláda váš firewall, či je odolný alebo neodolný. No, vybrali sme si špatný čas na prezentáciu, keďže je tam maintenance. Mrzí ma to. Ale v každom prípade túto stránku si kľudne poznačte do bookmarkov. Môžete vyskúšať kedykoľvek, otestovať si svoj antivírus, svoj firewall, či už u seba doma alebo v práci. Mrzí ma to, že vám to nemôžem ukázať online. A keď si pozriem tie reporty, o ktorých som hovoril, bez toho, aby som čokoľvek nastavoval, samozrejme, tých nastavení je tam do bludu, hej? Ale sú skované, pretože ľudia ich nepotrebujú meniť, pretože ten best practice je aplikovaný automaticky. Takže mám tu nejaký report, dám si weekly report, aby to malo väčšiu výpovednú úroveň. A hneď vidím trafik, aký bol prenesený. Naozaj je to malinká pobočka s malým pripojením, ale cez to všetko medzi tými 10 alebo koľkými počítačmi, ktoré tam sú, tak sa našli infektované zariadenia. A veľmi pozitívne je, že čo som robil testy, tak hneď som tam vyskočil ako prvý, že ja som ten najnebezpečnejší user. Dúfam, že to nebude vidieť ten zákazník a nebude sa sťažovať na mňa. A ja mu to potom budem musieť vysvetľovať. Ten report je celkom obsiahlý. Obsiahlý je na úrovni, čo sa týka prenesených dát, čo sa týka služieb v rámci kategorizácie aplikácií a samotného URL filteringu, čiže vidím, aké jednotlivé aplikácie idú v rámci web dvojky po jednotlivých protokoloch, koľko je sťahovaných dát cez ne.
kam sú vynášané veci, treba iCloud, tu je Dropbox, tu zvyknú byť, to sú veci, ktoré sa potom s logou preverujú dodatočne, ale taktiež aj aplikácie, aké sú používané. Čiže nielen tie stránky a kategorizácia, ale aj aplikácie. No a potom sú tam samozrejme už vyhodené priamo web stránky v rámci top 10 nejakých, čiže kde bol najväčší trafik, kde bol najviac session a tak ďalej. A vidím tu, že e-časenka, tak ľudia sú asi veľmi chorí, keďže tam bolo najviac session 47 tisíc a tak ďalej. Tie kategórie, už sme spomínali, že okrem aplikácií, URL filteringu, Checkpoint je vendor, ktorý rozoznáva najviac kategórií a najviac stránok z celého internetu indexuje a tým pádom vieme si pozrieť jednotlivé kategórie, o čo ľudí najviac zaujíma, kam sa hrabú, a som to pekne povedal, kam sa hrabú, ale vieme to rozmeniť samozrejme aj nadrobné, čiže computer, internet je taká generic kategória a potom môžeme ísť ďalej všetko, čo sa týka tej vetvy. Top categories, top users, ktorí najviac sťahujú, no, svojimi testami pri 34 mega som sa dostal hneď do top listu na prvé miesto, ale to bude asi tým, že v rámci identity a awareness som bol pripojený cez VPN-ku a bol som jediný známy človek, keďže tento firewall nie je napojený na Active Directory ani nič podobné. Takže jediný autentikovaný človek som bol ja, keď som na prvom mieste, pochopiteľné. Toto sú tie reporty. Ide to ďalej, čo sa týka známych zariadení, neznámych zariadení, infektované zariadenia. A keď hovoríme o treba z tých známych zariadení, tak to môžeme krásne urobiť práve tu port security, kde máme notifikácie, či boli nové alerty, nové zariadenie prihodené, čo sa vlastne dialo. A my môžeme treba znájsť z môjho testovania z toho Palo Alta, kde bol stiahnutý súbor, bol zachytený antivírom. A mal by tu byť niekde aj thread emulation vidieť. Attention, antivírus. OK, budem tu mať v logoch z toho aktívneho času, keď som to pripravoval v prezentácii. Tam budú tie logy vlastne za reportom napísané. Keď hovoríme o tej Next Generation Policy, iba zopakujem, že máme unifikovanú policy. To znamená, že my v jednom riadku vieme zadefinovať, či už to bude IPčka, či už to bude užívateľ, či to bude range alebo zóna. Ale veľmi špecifická vec, taká novinka, ktorá prišla vlastne v minulom roku do Checkpoint firmwareu, sú updatable objects. Tento updatable object, čo to znamená? Ja poviem v jednom rule, že ľudia môžu ísť neobmedzene na stránky Microsoftu a Azure. Alebo si to vykliknem do nejakých ešte podkategórií, ale genericky napíšem Azure. Vy viete, koľko IPček má Microsoft, na ktoré môžem ísť? No ja nie. Alebo sa to mení každý mesiac. A to, že ten rule mi funguje, o to sa stará checkpoints, takzvaný updatable object. Ale na to môžu byť aj iné use casey. Trebárs začiatok vojny na Ukrajine, prvé, čo nás napadlo, však poďme blokovať Rusko, Bielorusko. Takže updatable objects na základe geolocation mi povie, že tu sú krajiny, ktoré majú takéto IPčky a jedným rulom si napíšem, že updatable objects Rusko blokovať a vyriešené na firewalle. Už sa nemusím starať ďalej o rôzne formy DDoSov a tak ďalej. Týchto IPčiek. Takže Unified Policy. A tá Unified Policy, keď mám single management, tak pochopiteľne je to na to zariadenie, ale keď mám management viacerých zariadení cez SMS-kový server, tak robím policy a dávam iba aplikovať na všetky gateway. Takže mám v jednom riadku napísanú policy pre všetky gateway naraz, ktoré si ju natiahnú tú istú a majú v podstate na jeden klik, to mám nainštalované a nastavené všetky gateway, ktorých sa to týka. Nemusí to byť všetky naraz, hej, môžem si to povedať, že toto bude treba iba main office, toto bude branch office a dám si iba apply to a hotovo. Takže Unified Policy. A táto policy v prípade Infinity portálu dokážem ju nastavovať aj ďalej za úroveň firewallu, môže byť aplikovaná aj na koncové stanice, keď tam mám checkpoint antivírus, ktorý obhospodarujú lokálny firewall na počítači, alebo hovoríme o cloudových gateway-ách,
kde teda nie je to single gateway, ale gateway nainštalovaná vo virtuálke v cloude, alebo hovoríme o Harmony Connect, ktorý mi spája jednotlivé pobočky, jednotlivé siete a business aplikácie dohromady cez nejaký VPN agregátor, ktorý je v cloude. Takže táto policy sa sťahuje na všetko toto a dokážem z jedného miesta nastavovať policy od DLPčka, Data Loss Protection, až po samotný firewalling z jedného jediného miesta v jednej jedinej tabulke. Keď sme už pri tom, ja možno preskočím ešte do ďalšej témy, kde sme hovorili o Titane a novom operačnom systéme pre plné firewally, čiže R8120, tak majú tam novú položku updatable, ktorá spadá do kategórie updatable object, ale je to v podstate trustovaný URL site, interný podotýkam, kde si môžete písať svoje obmedzenia, potom spravíte si príklad na development team, ktorý môže chodiť na konkrétne stránky, nemôže chodiť, alebo bude povolená konkrétna aplikácia a vy updateujete iba to URL-ko a následne ten firewall nepotrebuje ani inštalovať novú policy, všetky zmeny sa prejavujú okamžite, čiže je to no admin policy, dajme tomu, tak by som to zjednodušene nazval. Čiže to sú novinky, kam to ide ďalej. Čo sa týka embedovanej Javy, tak už som spomenul, že do 32 ISP-čiek alebo Internet Service Providers je podporovaných, čiže mám veľkú mieru otvorených rúk alebo možností, ako chcem nadefinovať jednotlivé komunikácie, či budem mať vyhradenú linku, backup linku, ktorá bude switchovaná automaticky v prípade, že primárne padne, alebo budeme load balancovať nejakým spôsobom, budeme riešiť VPN-ky osobitne a tak ďalej, a tak ďalej. Tých možností je tam ďaleko viac. A keď sa na to pozriete, tak vám to pripomína SD-WAN. A tá SD-WAN nie je ďaleko od pravdy, aj keď na Sparkoch malých týchto small business zariadeniach nie je podporovaná SD-WAN zatiaľ, tak na veľkých je a je riešenia priamo z portálu. Čo je možno špecifické pre tieto small businessy, tak to je, že naozaj je to small a tým pádom k tomu patrí mobilná aplikácia, kde vy si môžete zobrať mobilnú aplikáciu, spárujete si gateway, cez servis nájdi moje zariadenie a priamo z mobilu máte trustovaný kanál, zase ten SIP tunel vybudovaný medzi mobilnou aplikáciou a samotným gatewayom a väčšinu vecí viete robiť cez mobil. Ak vám príde push notifikácia zavírené zariadenie, tak priamo z mobilu ho viete izolovať od siete jedným stlačením a zariadenie už nie je na sieti, alebo teda nemá prístup nikde. Má prístup len na nejaké servisné stránky, aby ste ho mohli troubleshootovať, ale už nie do inej časti siete. Takže Watchtower ako mobilná aplikácia veľmi praktická pre tieto malé zariadenia. Monitoring, to som ukázal, nebudem sa s tým zdržovať, ešte chcem vám ďalšie veci ukázať. Cloud service, ako funguje, nie je až taký podstatný. Aplikáciu som práve teraz spomenul. No, je tam presne to, čo vidíte na tej web stránke, len tak krajšie usporiadané, touch friendly a prispôsobené na to, že niektoré veci naozaj chcete robiť okamžite, priamo z mobilu. Nemusíte sa hlásiť na stránku, hľadať, kde to je a pozerať zisťovacie služby, servery a tak ďalej, objekty, aby ste ich blokovali a už vôbec nie ručne robiť pravidla. Čiže je to všetko na jeden klik. DOS mitigácie, to sú všetko štandardné veci, ktoré sú v rámci security potrebné. Dobre, tu mám ten screen, ktorý som spomínal, kde mám zobrazené logy z emulácie. Je tu vidieť, že antivírus bol zachytený, zároveň threat emulation pri tomto konkrétnom bode bol chytený nový vírus, stiahoval som toho viacej z toho Palo Alta, tých súborov a je vidno, že user to bol, ktorý som bol pripojený cez VPN-ku a akcia bola prevent, čiže nedovolí. Keď som klikol na link, nič sa nestalo, na počítač mi nič neuložilo a threat emulation mi to zakázal. Tu je napísané spending for emulation, v tomto ďalšom kroku bolo napísané, že už to je emulované a zakázané. Trvalo to pár sekúnd, keď si pozrieme,
4415, 4418, to bol maličký súbor, čiže reálne za 3 sekundy bolo vyhodnotené v tomto prípade, že sa jedná o malicious file v rámci trade emulation, znamená, že bol postavená virtuálka, v ktorej to bolo vykliknuté, spustené, zistené, čo to robí a vrátený výsledok. A v tomto naozaj prípade to trvalo 3 sekundy. Podotýkam, je to unikátny prípad, ale väčšinou to trvá do 2 minút. Takže threat emulation v rámci small businessu je naozaj veľmi unikátny produkt alebo projekt. Chcete sa opýtať k tomuto small businessu niečo, alebo môžeme preskočiť na ďalšiu tému? Otázka už bola jedna položená, je zodpovedaná. Tomáš nám to zodpovedal. Zatiaľ ďalšie nie sú. OK. Dobre. Čo je nové v novom operačnom systéme o checkpointu Gaia s označením Titan 8120 číslo, kódové? Je tu len zopár takých funkcionalitky vypichnutých, tých zmien je naozaj veľa, ale nemá zmysel sa venovať každej, pretože väčšina z nich dostane každý, dostane ju zadarmo, pokiaľ má subscription a môže spraviť upgrade. A netreba ich ani nejako konfigurovať, proste sú tam. A poďme si prejsť tie najzákladnejšie, čo sa dialo a ako to celé vzniklo. Keď som hovoril, že Checkpoint si robí detailné štatistiky v tom Trade Cloude, v tom srdci celého Checkpointu a porovnáva výsledky a teraz zisťuje, vydal možno mesiac dozadu Checkpoint nový produkt Horizon. Tento Horizon je v podstate nič iné, iba zbieranie logov zo všetkých služieb, či už mám cloudové služby, treba z Azure, Office 365 a tak ďalej. Mám antivírus na koncových staniciach a mám gateway a prípadne cloudové antivíry, nejaké VPN prepojenia. Tak všetky logy zbieram na jedno jediné miesto, kde ich vyhodnocujem. Na základe toho vyhodnotenia Checkpoint dokázal krásne rozoznať, že čo sa v skutočnosti deje vo visibilite medzi firewallom a vo visibilite na koncovom PCčku. A zistil, že najviac útokov je v rámci DNS-u a phishingu. A preto sa na to začal sústreďovať. Prečo to zistil? Lebo na úrovni klienta to zachytáva. Keďže na firewall potrebuje mať treba z HTTPS inspection zapnutú, aby videl donútra spojenia, čo sa tam deje, tak častokrát to nevidí, ale ten antivírus na koncovom PCčku to už vidí. A vyhodnocuje treba z tej stránky, že sa jedná o phishing, že sa jedná o malicious file a poskytuje do Threat Cloudu hlavičky a ten Threat Cloud na základe toho zase robí nejaké signatúry, vzorky a poskytuje ich firewallom. Takže zistil, že 88% útokov bolo na báze DNS ataku. A DNS atak si povedzme na rovinu, že to je tá úplne vrchná forma, tá vrchná šupka cibule, ktorú treba dať dole, aby sme odstránili maximum nečistôt. A ja nepotrebujem zisťovať, či ten súbor je zavírený, keď už viem, že jedná sa o nejaký DNS data leak alebo spoofing alebo niečo podobné. Čiže ja to viem odstrániť ešte predtým, aby som sa do tej komunikácie pozrel. A tým pádom získavame obrovskú rýchlosť pri vyhodnocovaní. Takže najväčšia zmena je v rámci DNS. Asi idem trošku popredu pred slajdami. Najväčšia zmena je na úrovni DNS security, kde pribudol nový blade. Nový blade, ktorý, alebo teda respektíve tri nové blady pribudli. A ten prvý je základný DNS security, kde robíme naozaj advance zisťovanie tých malicious stránok, generovaných domén, skriptom generovaných domén, zisťujeme vek tých domén, reputáciu. A na rozdiel od tradičnej metódy sme zrýchlili zhruba 4-5 krát, pričom konkurencia hodne zaspáva, aj čo sa týka detect rate, tak zhruba 40% zachytených vecí checkpointom konkurencia púšťa ďalej. A robíme, však to nie je tajomstvo, že Checkpoint poskytuje tzv. Check-upy. Tak jak ste videli tú stránku CP Check.me, tak máme aj veľké firewally, ktoré nosíme zákazníkom na odskúšanie, si robíme s tým penetračné testovanie, alebo teda audit siete, ako je nastavená, čo sa tam hýbe. A v drvivej väčšine získavame naozaj tieto čísla, čo boli aj na predchádzajúcom slajde, že 88% prepustených vecí je na základe DNS reputácie, kde Checkpoint okamžite vyhodnotí na
to, že mirrorujeme komunikáciu z uplinku cez snap port mirror do checkpointu a checkpoint hneď povie, že malicious traffic, DNS, DNS reputation zakazuje a tak ďalej. Takže naozaj skutočne je to pravda, keď to porovnáme, tak väčšina tých útokov môže byť zastavená ešte predtým, ako vôbec sa začnú sťahovať dáta len na úrovni analýzy DNS. No a ďalšia veľká novinka je Zero Day Phishing. Ako to firewall vie? No paradoxne práve od toho endpointu. A celá metodológia skúmania phishingových správ prišla z endpointu, čiže Harmony alebo Sandblast predtým známy poskytol svoje know-how z endpointov na firewally, dokázali prepojiť nejakým magic spôsobom a to, čo robil antivírus doteraz na koncovej stanici, ponovom dokáže robiť priamo firewall na centrálnej úrovni. Jedna z posledných noviniek, takých hlavných, je IoTčko. Čo je to IoTčko? A asi každý má nejakú tú predstavu, ja začnem tou elementárnou. Mám vo firme tlačiareň, mám tu kameru, mám tu nahrávací systém, nejaké NVR-ko, mám tu alarmy a k tomu zo pár regulátorov teploty a všetko, čo môžem treba z tretej strany manažovať, vyšší ATS point, na ňu sa chcem pripojiť. Takže toto všetko nazývame v rámci IoT. A akým spôsobom to poňal checkpoint? No s tým, že všetko ide po sieti a generuje nejaký network traffic, má svoje hlavičky, identifikácie, tak prostredníctvom veľkých firewallov, čiže nie tých small business firewallov, ale tých normálnych, checkpoint dokáže tieto zariadenie identifikovať a v úzkej spolupráci s technologickými vendormi ako Medigate, Clarity a tak ďalej, dokáže tieto zariadenia otestovať, očakovať, pozrieť ich firmware a automaticky nastaviť akékoľvek policy v rámci firewallingu, čo je zakázané, čo nie je zakázané a teda rieši zraniteľnosti na týchto IoT zariadeniach takýmto spôsobom, že zakazuje tú podozrivú komunikáciu, ktorá tam nepatrí. Dobre, phishingy, hovoríme o detailoch. Toto asi preskočím. Toto je ten slide, ktorý som hľadal a ktorý hovorí to porovnanie Zero Day Phishingu a DNS Security oproti iným vendorom, čo máme aj z vlastnej skúsenosti potvrdené, keď robíme tie mirrorovanie siete, o ktorom som hovoril. Takže pri nových technológiách 8120, ktorá je na trhu týždeň, sme posunuli latku, ktorú checkpoint mal naozaj dosť vysoko aj predtým a patril medzi tých suverene najlepších, tak sme tú latku posunuli ešte hodne, hodne ďalej a vidíme, že naozaj polovica tých DNS security je pustená tými inými najprestížnejšími vendormi. A nechcem možno ohovárať iné značky, ale reálne vieme to vyskúšať, vieme to nasimulovať a vieme to dokázať. A to dokázanie trvá, budeme týždeň monitorovať vašu sieť s firewallom a výsledky sú viditeľné okamžite. Naposledy sme takto potopili jednu značku, kde zákazník ostal až prekvapený, že koľko bordelu sa mu bála po sieti a to mal naozaj z toho Gartnera top kvadrantu, toho top vendora a bol nemilo prekvapený, čo sa mu tam a akú komunikáciu sme našli na sieti. A to je slide, ktorý som chcel zväčšiť, ale v prezentárs mode to nie ide. Forrester Wave je, keď hovoríme o Gartneri, tak to všetci vieme, že je uplatiteľný a celkom jednoducho sa tam dá dostať za pár 100 000 eur a môžete byť aj líder. Sú však testy alebo spoločnosti, ktoré robia testy na základe výsledkov a nie na základe reputácie, obsadenosti trhu, marketingovej stratégie a plnenie vizionalistických plánov, ale na skutočne technickej analýze. Jedným z nich je Forrester Wave, takisto NSA Labs je taký preslavený a tu môžeme vidieť, tento report vyšiel možno týždeň dozadu, ak sa nemýlim, to Tomáš možno bude vedieť presnejšie. V každom prípade Checkpoint a Palo Alto sú umiestnené úplne na vrchu tej špičky, čo dokážete v rámci security získať.
A čo sa týka stratégie, tak tam je to vyhodnotené, treba si to prečítať, akým spôsobom k tomu pristupujú. Mňa skôr zaujíma vyslovene táto security offering a technická analýza, kde sa ktorý vendor nachádza. Čiže za veľký úspech považujeme, že naozaj Forrester vyhodnotil túto spoločnosť ako doslova líder celého trhu v rámci security, a to nielen pri firewalloch. Z mojej strany viac menej všetko o IoT-čku som hovoril, ako to funguje, tie obrázky, nemáme čas na simuláciu. Tých noviniek, možno, že čo je ešte nové, okrem týchto zásadných troch vecí, by som to tak zhrnul. Neviem, či je to ešte niekto z vás, kto používa, kto má respektíve firewally, ktoré sú preťažené. Tak zásadný rozdiel v novej verzii 81.20 je, že pri sťahovaní veľkých súborov nie sme odkazaní na jeden core, ktorý kontroluje ten trafik, ale tieto veľké súbory vieme rozdeliť rovno na viacero core-ov, kde súčasne pracujú na vyhodnocovaní trafiku. A toto isté platí aj pri samotnej utilizácii CPU-čiek, kde doteraz sme mali zadefinované presne percentuálne thresholdy, kedy firewall stíha kontrolovať, robiť stateful checky a kedy potrebuje viacej CPU-čiek, čiže extendnúť v podstate limity, a bola to ručná interakcia. Po novom 81.20 je to niečo, čo získavate automaticky, a nastavovanie core-ov a dependencií na jednotlivých core-och, affinity na jednotlivých core-och je plne automatické a prispôsobuje sa v čase. Čiže to je jedna zásadná novinka, ktorá vám pomôže zrýchliť tú komunikáciu a vyhľadiť tie tzv. Píky, výkonnostné píky tých firewallov. A toto isté platí ešte trošku vo väčšom pre Maestro, kde Maestro je tzv. Orchestračná platforma, do ktorej zapájate jednotlivé firewally, a má tam minimálny overhead, znamená, že ten firewall, keď má nejaký výkon, tak skutočne pridaním druhého firewallu sa ten výkon zdvojnásobí, a ponovom v rámci tohto Maestra môžu byť tie firewally robené grupy per trebárs nejaký, by som to povedal, najčastejšie je to trebárs jedna pobočka, druhá pobočka, alebo jedna aplikácia, druhá aplikácia kritická. A keď jedna grupa stíha, alebo nemá to píkové obdobie, trebárs spracovanie dát, backupov je v noci, a mission critical aplikácie v noci nič nerobia, lebo cez ne sa tam pripájajú ľudia, tak ten box je automaticky asignovaný do druhej resource grupy, kde ten výkon je povýšený na to obdobie, kedy je treba. Je to úplne automatické a znamená, že počas tých backupov a obrovského network trafiku cez firewally sa tam jednoducho ten výkon znásobí pridaním ďalšieho boxu, a ako náhle ten výkon poklesne pod nejakú hodnotu, ja neviem, za posledných 10 minút poklesne pod nejakú hodnotu, tak ten firewall sa presunie do tej pôvodnej grupy, aby bol pripravený zase na to denné píkové obdobie. Čiže pri tom Maestro sú obrovské zmeny práve pri autoscalingu, performancu. Čo sa týka úprav na Maestro, tak jedna z ďalších zmien sú tzv. Tie Large Elephant Apps alebo throughputs, kde prenos obrovských súborov a komunikácie v rámci Trusted Zone, Trusted Connections sú hodne akcelerované. Je tam pokrok možno dvoj až trojnásobný, kde zrýchli sme akceleráciu jednotlivých spojení, a tým pádom tie firewally majú oveľa, oveľa lepšiu latenciu a menšie zdržanie teda prenosov. Keď spomenieme ďalšie featurey, ktoré prináša 81.20, veľmi skrátke, je tam priamá podpora SAMu, čiže keď máme Identity Awareness aplikovaný na firewallov, ktorý nemáme napojený na Active Directory a neťaháme treba z LDAPu užívateľov cez nejaké buildy nástroje, ale chceme mať true multifactor solution, znamená, že nepôjdeme na web interface, kde sa prihlásime checkpointovým menom heslom, ale budeme to ťahať z Azure
a pomocou Azure Multifactor autentikácie alebo Okty alebo proste akýkoľvek samoprovider, či už to bude Thales, Entrust alebo čož iné máme v ponuke. Takže spravíme si Federation Trust, kde na základe toho na tej federácie checkpoint má predvyplnených userov a spolieha sa na to, že z trustovaného zdroju mu príde informácia, že tento užívateľ je overený a ako sa overuje, to už je len jeho vec, že či tam máte nejakú push notifikáciu v rámci svojej multifaktor autentikácie, alebo to budú certifikáty, akým spôsobom sú garantované a FIDO tokeny a tak ďalej. Čiže to je jedna z obrovských zmien, že nepotrebujete na to medzikrok, externý radius server alebo niečo podobné, čo vám bude robiť DGS Authentication, ale dokáže to robiť checkpoint priamo, natívne a dokáže sa napojiť na tieto zdroje. A takisto aj ten identity provider môže byť ťahaný treba sa Azure Active Directory, takže keď chcem robiť identity awareness na ľudí, kto kam môže chodiť, čo môže robiť, a nemám Active Directory, ale mám Office 365, tak ten zdroj informácií a zdroj užívateľov a group bude samotný Office 365 a priamo Azure Active Directory. A ako sa dostať bezpečne do cloudu, tak aby sme nemuseli riešiť a všetky tie nastavenia, ktorých je asi 30 alebo 40, akým spôsobom sa bude komunikovať, aké sú kryptosuity, aj takto 95% končí na jednom jedinom nastavení, ktoré je to common a defaultné, ktoré je odporúčané, treba v rámci IKV1 silnejší prvý autentikačný paket, potom to ostatné už slabšie, aby tá priebežná komunikácia bola rýchlejšia. Takže ten checkpoint týchto spojení má veľa do cloudu, hlavne do Azure, do AWS-ka a vie, čo preferujú a tým pádom to vieme nastaviť celú VPN-ku do cloudu na doslova jedno kliknutie alebo teda na 5 slajdov namiesto pôvodných 25, hodné zjednodušenie. Neviem, či to až zase taká veľká výhoda, lebo človek to nerobí na dennej báze, ale tak poteší, či menej klikania poteší. Čo sa týka security managementu, nové funkcie, nové API, nová automatizácia, dokážeme riešiť nový typ policy. Predtým sme riešili hlavne vytváranie objektov, vytváranie policy prostredníctvom API, RESTful API. Teraz dokážeme riešiť aj samotné identity awareness a pripájanie cez API. No a aby sme neostali len pri samotných gateway-och, tak keďže vieme, že Gaia operačný systém je vhodná aj respektíve na nej bežia nielen samotná security gateway, ale aj security management a v podstate všetko, čo s tým súvisí. Čiže v rámci toho security managementu máme reporting, máme tam monitoring, máme tam log manager, máme tam smart event, korelácia eventov a tak ďalej. A to všetko je založené na tom Gaia OS, v tomto prípade ten Titan 8120. Takže tie novinky idú ďaleko za hranice toho security gatewayu alebo firewallu a sú pripravené na advanced komunikáciu s cloudovým prostredím, či už ten nový Horizon služba na centrálnu evidenciu eventov zo všetkých služieb alebo z celého portfólia checkpointu, alebo aj priamo integrácia do ďalších toolov. A jedna možno veľmi pozitívna novinka, čo admini ocenia, ohľadom manažovania quantum clusterov, upgrade priamo zo smart konzoly cez SMS-ko dokážeme natiahnuť, upgradeovať klastre. Ten postup predtým bol v nejakých možno 20 krokoch, teraz je to hodne zjednodušené a robím to priamo cez konzolu. To je z mojej strany asi všetko. Ja by som nehal priestor na otázky a pozerám, že už aj tak som natiahol čas o 6 minút viacej, ako bolo treba. Nevadí, bolo to zaujímavé a potrebné. A to som sa snažil hovoriť pomaly. Takže ak sú náhodou ešte nejaké otázky alebo niečo nebolo zrozumiteľné, jasné, kľudne môžete napísať do chatu alebo sa opýtať. Ja by som sa teda Matevi poďakovať za túto prezentáciu, čo sa týka SMB portfólia aj v rámci týchto noviniek. Medzi tým, ak by náhodou padla nejaká otázka, tak kľudne môžete písať. Čo sa týka z našej strany, ja len doplním ešte Maťové slova, ktoré spomínal pri tých firewalloch, že je možnosť si urobiť jednoduchý report, vieme tieto zariadenia zapožičať, vieme toto samozrejme všetko robiť pre vás bezplatne, takisto i v rámci možnosti tzv. Security check-upu celé to zariadenie vám vieme požičať na nejaké 2-3 týždne,
s tým, že sa môžete s týmto zariadením pohrať a je tam samozrejme aj finálny report, tak ako Maťo niekoľkokrát spomínal. Takže pokiaľ by ste mali aj o toto záujem, tak kľudne sa môžete potom na nás obrátiť. Pozerám, že teda otázky zatiaľ nepristali žiadne. Čas sme už vypršali, tak tým pádom to asi uzavrieme. Z našej strany je teda všetko. Ďakujem ešte raz za pozornosť, za účasť a budeme vás potom informovať o ďalších webinároch, ktoré budeme pre vás pripravovať. Majte sa pekne, dovidenia. Pekný deň prajem všetkým. Díky, na shledanie. Ďakujem.